A? Sme doma. No, čo som ti povedal? Pekne som ti povedal. Taja sa chodil vrchom. A most stavali tu akurát... Z Námestova? Si z Námestova? Priamo z Námestova. Rodák. Rodák priamo z Námestova. A je oco? Aj otec, aj dedo, aj všetci. No. Dedo je otec bol ako Jaseničan. Lebo nemáš taký prízvuk, aký by si bol z Námestova. Ja ti dám. Ba som ti Belgiu. Ja ti dám. Ja nebol z Námestova. Ty. Taký prízvuk má, keby bol z Dolňákov, dole. Ne. Tak jo. Na to nejako som býval. No vidíš, ako som rozoznal. Prdoj. Vidíš, ako som spoznal? Ty prskyn. Ja som... Máš prízvuk z Dolňákov. Hej, a máš som babu. No vidíš. Skutov. Kúti, to je krásne miestečko. Kúti, tak som stratil srdečko. Vidíš, ako som rozoznal, že má východňársky z Dolňákov? Ja východňársky. Z Dolňákov, že má prízvuk? Ja všetko. Mňa neojebeš. Ja hneď prídem na to, mám ucho. Nie, nebudeš mi trskať do uši. Ja ti natrskám tak, že ty nebudeš vedieť, či si. A ako som rozoznal, že má z Dolňákov? Ja, pozri sa. Námestovci ináč rozprávajú. Čo na Námestove si ináč vyprával? Tak ako ja. Nie. Nie. Nevypráva A tak to ako druhú ty. kurvu som mal zo Žiliny. Čo? Zase to vyžrem, čo som sa... Koľkokrát si bol ženatý? Dvakrát? Dva razy rozvedený. A som si povedal, serem piče, žijem si sám. No, a čo z toho narobiť? No nič. Koľko narobiť? Keď jedno, že prídem domov do piči, 11 topánky takéto, boja ako boba kule, boja to nemôže topánky. A tak kurva ti prídem tam a policaj. Tak policaj ma jebe na ulici za volantom. Pardon. Policaj ma jebe na ulici za volantom. Pokutu furt. Jak chce dojebať, nájdi niečo, aby si zaplatil, nie? A ja to píše. Čo chce se mnou? Ticho. Pozerám, bojícky všetko. Ja neviem. Ničím. Nejdem. Prešiel som za volantom. Ani vodičku mňa, ničo mňa, nič. Povedz. Ničomu povedz nedal do ruky. A prečo si sa rozviedol? Čo ty? Topánky na Aj človeky. počkaj, je topánky. A ja vodím ti, otvorím si kľúčom. Tak kurva. Ten kokot policajt pojebaný, gule zakryté mojou touto osúškou. Hoca s džuvom. Čo sa ji budí dvera? Sa dverami nie. A gule mojou touto prikryté. A ta pičáte na pokavičke. Ojebem tia Boha. Júj, Maria, matko, toto me ja mal vidieť. Vrem ti kurvo. A sa vrátim. Skočiť nazad, lebo ja som vozil piesok až Košice. A ťahal som to celú republiku. A vrem ti kurvo, ja nechcem ťa vidieť, keď prídem domov. Nič. Som domov, domknem. Parala, ťa. Otino, ja som išiel momenke. No ísť aj do piči, nie je momenke. Ber si bakšamenty všetko, a ja si čosi zobral. Ja ti dám, kurva, poďte ma bude najebať. Najebe na ceste a tebe derúci bucuje. Tu fugu,
tú fugu, tam tlačí do teba ako do kbí, ty hnusá, špinavá, ja som, a nič som neurobil. Zrobil som baksamenty, ona dostala popisku riadne, a jemu nie, lebo keď suka nedá, pes nedoberie. Rozumieš? Keď suka nedá, pes nedoberie. Aha, ty sa mi